Ahojte, moje meno je Katarína, som veterinárna lekárka a vítam vás na mojom YouTube kanáli pri novom videu. Dnes sa budeme rozprávať o strašiaku hlavne majiteľov veľkých plemien, a to torzí žalúdka. No a veterinárny podcast okrem YouTube môžete nájsť aj na Instagrame, kde ho nájdete ako veterinárny_podcast, kde publikujem skoro každý deň a kde sa vám snažím priblížiť veterinárnu medicínu jednoduchou a ľahko zrozumiteľnou formou. Okrem Instagramu a YouTube je veterinárny podcast ešte na platforme herohero.co, kde každý druhý týždeň môžete nájsť bonusovú epizódu, sú tam rôzne e-booky alebo health charts, čo sú prehľadné materiály, ktoré si môžete nalepiť napríklad na chladničku a kde sú napríklad vymenované potraviny, ktoré sú nebezpečné u psa, ktoré môžu spôsobiť otravu. Alebo taký krásny prehľad, kde zase môžete zapisovať vaše plánované návštevy u veterinára, aby ste už nikdy nepremeškali očkovanie, očervenie a nepoužite prípravku proti kliešťom. Taktiež prostredníctvom platformy Hero môžete tento projekt podporiť vašim príspevkom 5 eur za mesiac, čo je cena jednej kávy, a na oplátku získate všetky vymenované materiály a mnoho ďalšieho. No a poďme sa porozprávať teda o tej spomínanej torzii žalúdka. Torzia žalúdka je odborne v publikáciách označovaná ako syndrom gastrickej dilatácie a volvulu žalúdka, čo znamená nafúknutie žalúdka a jeho otočenie. V angličtine je pod skratkou GDV, čo je práve Gastric Dilatation and Volvulus. Prečo sa psovi pretočí žalúdok? To je veľmi dobrá otázka, na ktorú nepoznáme doteraz jednoznačnú odpoveď. Napriek tomu, že torzia žalúdka je veľmi rozšíreným a veľmi urgentným problémom, ktorý aj napriek včasnému zásahu lekárskej pomoci končí zhruba v tretine prípadov smrťou toho zvieratka, tak napriek tomu stále nevieme jednoznačne povedať, čo presne túto torziu žalúdka spôsobí a odštartuje. Máme nejaké predpoklady, máme nejaké veci, ktoré sú už potvrdené a ktoré si povieme, ale stále nepoznáme presný mechanizmus a presnú cestu rozvoja tohoto problému. Je dôležité, aby ste vedeli, ako torzia žalúdka u psa vyzerá, aké sú klinické príznaky, pretože keď sa to stane, tak hrajete naozaj o sekundy a je nutné okamžite vyhľadať nejakú veterinárnu pohotovosť, kde je aj chirurgické oddelenie, pretože ak sa tak nestane, alebo ak budete zbytočne čakať čo je len pár minút, tak je dosť veľká pravdepodobnosť, že to nestihnete včas a ten psík zomrie. Ako som spomínala, tento zdravotný problém sa týka hlavne veľkých plemien, ktoré majú hlboký hrudník, teda napríklad nemecká doga, nemecký ovčiak, bernardín, weimarský stávač, teda weimarský ohář a mnohé ďalšie, ale nemusí sa výhradne jednať o tieto veľké plemená, ktoré majú naozaj robustný široký hrudník. Tu vám dávam odkaz na štúdiu, kde bola popísaná gastrická dilatácia a otočenie žalúdka u malého plemena psa, u psa, ktoré je plemeno japonský čín. Takže v biológii nie je nič 100% a naozaj, ak je to fenomén hlavne veľkých psov, tak sa môže stať, že sa niekedy vyskytne aj u malých plemen psíkov. Najčastejší priebeh tohoto syndrómu a u tohoto zdravotného problému je taký, že majiteľ psovi dá krmenie, napríklad granulky, ide s ním na prechádzku alebo ho pustí do výbehu a v priebehu noci ho ten pes zobudí s tým, že je nepokojný, že ten pes sa snaží zvrácať, ale nemôže zvrácať, rýchlo dýchá. Na tom psovi vidno, tam, kde končí hrudný kôž, takú veľkú bouli, taký veľký kopeček, ktorý pri dotyku je tvrdý a keď na neho trošku poklopete, tak to znie, ako keby ste poklopali na bubon. A to je ten žalúdok, ktorý je naplnený plynom. Psík je v obrovskej bolesti, v obrovskom diskomforte, srdiečko mu strašne rýchlo bije a stane sa to z ničoho nič. Z ničoho nič sa začnú objavovať tieto symptómy. A pokiaľ sa tak stane, musíte ísť na veterinárnu pohotovosť, kde je aj chirurgické oddelenie čím skôr.
Je dobré, ak budete mať vždy na chladničke napísané, kde je najbližšia veterinárna pohotovosť a kde budete mať na tú pohotovosť aj číslo, aby ste tam vopred zavolali, že idete, aby tam ten veterinárny lekár už čakal a aby sa mohlo okamžite zasiahnuť. Pokiaľ by ste išli do nejakej maličkej ordinácie, kde nie je chirurgické oddelenie a kde ten veterinár toho psíka nemôže zoperovať, tak by ste len strácali čas a v tomto momente o ten čas bojujeme, lebo je to naozaj urgentný problém, ktorý sa musí okamžite operovať, respektíve okamžite riešiť, aby sme toho psíka mali šancu zachrániť. Poďme si teda zopakovať, ako vyzerá klinický obraz, ako vyzerá ten psík, ak sa u neho nafúknutie a otočenie žalúdka objaví. Takže väčšinou je to pojedlé a hlavne pojedlé suchých granuliek alebo aj granuliek namočených vodou a z ničoho nič ten psík bude prikrčený, bude mať bolesti, teda bude nepokojný, bude mu rýchlo byť srdiečko, môže mať v papulke ďastná bledej farby, až také namodranej, môže zrýchlene dýchať, budete vidieť veľkú vybouleninu za hrudným košom, teda to brúško bude naozaj nafúknuté a keď sa ho chytíte, tak bude tvrdé a keď na neho trošku poklopete, tak to bude ako keby ste poklopali na bubón. Ten psík sa veľmi nehýbe a môže byť aj taký prikrčený a pokiaľ toto všetko vidíte, tak naozaj to obsahne zbalte a choďte na tú veterínu. Čo sa pri tom deje a ako sa to stane? Jedná sa o to, že žalúdok sa nafúkne plynom a pripomína naozaj futbalovú loptu. A nielen, že sa nafúkne, ale začne sa aj otáčať. A otočí sa tak, že jednak zaškrtí cievny obeh, zaškrtí veľmi dôležitú žľúbu, ktorá sa volá vena cava caudalis a ktorá zásobuje celú brúšnú dutinu, všetky orgány brúšnej dutiny krvou. A takisto sa žalúdok otočí tak, že je neprúchodný pažorák, neprúchodný jícen. A teda to zviera, aj keď sa cíti nafúknuté a chce zvrácať, tak zvrácať nemôže a nedá sa mu zvrácať, pretože ten žalúdok je tak otočený, že je neprúchodný ten zažívací trakt. Psík je v obrovských bolestiach a veľmi rýchlo upadne do šoku. Srdiečko mu najprv začne byť veľmi rýchlo, ale potom, ako sa odkrvuje tá sliznica žalúdka, pretože je tam zaškodená tá cieva, takže tam nedostáva krvi a nedostáva sa krv ani do brúšnych orgánov a nedostáva sa krv ani do sleziny, pretože tá je v tesnej blízkosti žalúdka a tá sa spolu s ním otočia a zaškrtí, tak začne srdiečko robiť arytmie a teda byť nepravidelne. A pokiaľ sa včas nezasiahne, tak ten psík skolabuje, zomrie na ten šok, zlyhá mu srdiečko. Ako je možné tento stav vyriešiť? Po príchode na veterinárnu kliniku je ten psíčok stabilizovaný, čo znamená, že sú mu podané infúzie, sú mu podané látky od bolesti, je mu urobený rentgen, aby sa presne videlo, ako je ten žalúdok obrátený a či je obrátený, pretože ak prídete doskoro, je možné, že je len nafúknutý a v tom prípade je to celkom dobre riešiteľné, pretože sa akurát zavedie do žalúdka sonda cez pusinku a ten plyn sa odpustí a ten žalúdok splaskne. Ale pokiaľ je nielen nafúknutý plynom, ale aj otočený, tak už sa ten psík musí uspať a musí ísť na chirurgický zákrok, kedy sa ten žalúdok vráti do pôvodnej polohy a robí sa aj to, že ten žalúdok sa prišije potom k hrudnej stene, aby už nemohlo dojsť v budúcnosti k jeho nafúknutiu a zase k jeho otočeniu, pretože pokiaľ ten psík už raz mal GDVčko, táto torziu žalúdka, tak je obrovská pravdepodobnosť, že by sa to mohlo u neho stať znova. Takže chirurgický zákrok je potom jedinou možnosťou, ako to riešiť. Ten chirurgický zákrok je veľmi náročný a je to aj drahý chirurgický zákrok, takže pokiaľ máte psa, ktorý má hlboký, široký hrudník a ktorý je veľkého plemena, tak je dobré sa poradiť s vašim veterinárnym lekárom o nejakých možnostiach prevencie, aby ste nemuseli riešiť tohoto strašiaka. Môžete napríklad nechať to prišitie žalúdka, teda ako keby jeho ukotvenie, aby sa nemohol pretočiť, urobiť aj v rámci prevencie, ak sa robí nejaký iný chirurgický zákrok, napríklad ak toho psíka dávate kastrovať. Presné príčiny, prečo sa to stane, sú dodnes trochu neznáme. Predpokladá sa, že najčastejší spúšťač je krmenie čisto iba granulami a krmenie naraz u tých veľkých plemenách, kedy je tá dávka krmná naozaj veľká. A taktiež je tu spojitosť medzi kvalitou tých granulí a vznikom GDVčka, vznikom tej torzie žalúdka. Pretože ak krmíte nekvalitnými granulami, tak je tu potom väčšia šanca, že k tej torzii žalúdka dojde.
A takisto bolo pozorované, kedysi, keď bol taký ten módny hit, krmiť psov kolienkami s takou psou salámou, tak veľmi často práve po tomto typu krmenia vznikla torzia žalúdka. Ja si myslím, že to môže byť spôsobené tým, že pri krmení kolienkami s nejakou mäsovou konzervou bolo v tom žalúdku naraz naozaj veľa sacharidov a že tie sacharidy tam začali kvasiť pri procese trávenia a začal tam preto vznikať plyn a ten žalúdok sa teda tým plynom naplnil a otočil, ale to je iba nejaká moja logická dedukcia, prečo by tam mohol byť ten súvis a prečo by tam mohol byť ten súvis s nekvalitným krmením, kde na prvom mieste nie je mäso alebo proteín živočíšneho pôvodu, ale kde na prvom mieste sú práve nejaké obilniny alebo nejaké iné druhy sacharidov. Taktiež môže súvisieť s tým práve to krmenie tej jednej veľkej porcie naraz. Je doporučované tým veľkým psom to krmenie rozdeliť na napríklad aspoň 2 menšie porcie v priebehu dňa. Kedysi sa doporučovalo aj tie granule namáčať vodou, pretože sa predpokladalo, že potom nedojde k takej veľkej produkcii plynu a nebude to taká záťaž na trávenie. Ale najnovšie štúdie, ako napríklad táto, ukazujú to, že namačanie granulí práve paradoxne môže viesť k tej torzie žalúdka. Pretože pokiaľ sa v granuliách používa ako konzervant kyselina citrónová, tak pokiaľ tie granule namočíme vodou, tak to môže torziu žalúdka vyvolať. Pokiaľ ten pes granule, ktoré sú konzervované kyselinou citrónovou, normálne zje a potom sa napríklad napije, tak je to v pohode, ale pokiaľ sú dopredu namočené, tak to práve zvyšuje výskyt torzie žalúdka. Nechám vám potom odkaz na túto štúdiu aj na Hero, keby ste si ju chceli prečítať. Tiež sa častokrát doporučovalo v minulosti tým psom podávať jedlo z nejakého vyvýšeného miesta. Lenže zistilo sa, že pokiaľ ten pes je z vyvýšeného miesta, tak práve dochádza k vyššiemu príjmu vzduchu, k tzv. Aerofágii, a teda to je práve spôsob krmenia, ktorý môže tú torziu vyvolať a nie je to prevencia tej torzie. Takže pozor aj na nejaké takéto babské rady, ako to namačanie granulí alebo krmenie z vyvýšeného miesta, čo bolo doporučované ako prevencia torzie žalúdka, ale nejaké novšie výskumy a prístupy ukázali, že to paradoxne tú torziu práve môže vyvolať alebo môže to dopomôcť k jej vzniku. Nebola nikdy preukázaná nejaká genetická tendencia mať tú torziu žalúdka, ale bolo preukázané, že pokiaľ sa tá torzia vyskytla u nejakých rodinných príslušníkov toho psa, teda súrodencov alebo rodičov, tak má väčšiu pravdepodobnosť vzniku torzie aj on. No a znie to dosť nelogicky, ale keď vravím, že to nikdy nebolo geneticky preukázané, tak to znamená, že sa neodhalil žiadny konkrétny gén, ktorý by bol gén pre torziu žalúdka, ktorý by niesol túto informáciu. Takže je možné, že tam je nejaká tá spojitosť, ale ešte nebola odhalená a preto sa hovorí, že tam nie je genetická súvislosť, ale taktiež sa hovorí, že pokiaľ bola tá torzia v rodine toho psa, tak je tu väčšia šanca, že ho bude mať aj on. Takisto pokiaľ je ten psík starší, tak je tu väčšia pravdepodobnosť, že u neho torzia žalúdka môže byť, pretože vnútorné orgány v brúšku nie sú voľne nahádzané. Oni na tom mieste sú ukotvené a ukotvené sú práve prostredníctvom rôznych väzov, ktoré tie orgány držia v tej konkrétnej pozícii. No ale čo sa deje vekom? Vekom všetko ochabuje. Vidíme to napríklad aj u ľudí, ktorí starnú a ochabuje pokožka. A takisto ochabujú tie väzy v brúšku a tým pádom ten žalúdok je voľnejší a je tam práve priestor na to, aby sa mohol otočiť, pretože tie väzy ho už nedržia tak pevne. Samozrejme, torzia nie je domenou iba starších psíkov, môže sa vyskytnúť v priebehu života hocikedy, ale u tých starších psíkov tam môže byť väčšia pravdepodobnosť. Konkrétne jedna štúdia hovorí, že najväčšia pravdepodobnosť je tam nad 12 rokov života psa, že to je také nejaké priemerné číslo, ktoré na základe nejakých zaznamenaných prípadov bolo najčastejšie, ale zase v biológii nie je nič 100% a neznamená to, že sa to týka len psíkov na 12 rokov, môže to prísť hocikedy. Torzia je rovnako aj spájana s príliš malým krmivom, teda pokiaľ nekupujete granulky pre veľkého psa a máte veľkého psa, tak to môže byť problém, pretože tie granulky pre dospelých psov majú práve rozdielnú veľkosť. A pokiaľ veľký pes bude jesť malé granulky, tak ich viac hlce, viac nasaje aj vzduchu do žalúdka a zase tu máme problém.
Pokiaľ máte psa, ktorý je príliš rýchlo, zase je to problém, pretože to zase môže súvisieť s nahltaním príliš veľkého množstva vzduchu a potom s nábehom na nafúknutie a otočenie žalúdka. Ako tomu teda predísť? Kupovať tým psíkom granule podľa toho, pre aké plemeno sú určené, aby keď máte veľkého psa, tak dostal väčšie granule. A pokiaľ ten pes veľmi hlce, tak ho krmiť 2-krát denne, alebo použiť ešte nejaké špeciálne protihltacie podložky alebo protihltacie misky, kde sa tie granulky rozprostrú a kde je nútený pri potravu príjmať naozaj pomalšie. Ďalším faktorom, ktorý je spojovaný s torziou žalúdka, je obmedzovanie vody pred alebo po krmení. Takže pokiaľ psíkovi dávate či už granulky alebo nejakú varenú stravu alebo barv, tak vždycky by mal mať k dispozícii dostatok pitnej čerstvej vody a nie len počas krmenia, ale počas celého dňa. Veľmi zaujímavé je, že pokiaľ sa pozrieme na nejaké zaznamenané prípady torzie žalúdka, tak sú častejšie u psov ako u fien. A častejšie sú u psov, ktorí sú takí nervózni alebo agresívni a nemajú úplne stabilnú povahu, a u psov, ktorí majú nejaký šťastnejší typ povahy, tak tá torzia má nižší výskyt. Zas neznamená to, že v tamtom alebo v tom druhom prípade by nebola. Je to iba nejaká štatistika, ktoré prípady boli častejšie a ktoré prípady boli menej časté. Veľmi zaujímavá je potom prezentácia z Veterinárnej univerzity v Brne, ktorá je venovaná torzii žalúdka. Tu vám dávam jej názov, ak by ste to chceli dohľadať. Na Hero vám ju aj prelinkujem, kde sú práve spomínané rôzne štúdie a rôzne faktory, ktoré vedú k tej torzii alebo čo môžeme robiť v rámci tej prevencie. Veľmi ma v tej prezentácii zaujalo, že torzia žalúdka bola najviac alebo najčastejšie v mesiacoch listopad, prosinec, leden, teda november, december, január. Ale že torzia úplne nesúvisí s nejakým počasím v konkrétny deň, iba v týchto 3 mesiacoch bol najčastejší výskyt a taktiež som čítala, že torzia žalúdka je častejšie u psov, ktorí žijú vonku, ako u tých, čo žijú vnútri. Čo zase môže možno súvisieť s nejakým stresom alebo možno s nejakým nadmerným pohybom po najedení, ale zase toto je iba nejaká moja domnienka, ktorú som si vydedukovala na základe týchto dostupných informácií. Poďme sa teraz presunúť na Hero, kde si ukážeme nejakú ikonografiu, ako vyzerá to nafúknutie a otočenie žalúdka, ako to vyzerá na rentgene, ako na rentgene vyzerá zdravý normálny žalúdok a kde si krásne zhrnieme ešte raz, ktoré sú tie faktory, ktoré môžu viesť k tej torzii žalúdka, kde je väčšia pravdepodobnosť, že psík bude týmto syndrómom alebo týmto zdravotným problémom trpieť, ako práve toto môžeme znížiť a čo môžeme robiť z hľadiska tej prevencie, a znova si zhrnieme tie varovné signály. Inak ďakujem všetkým svojim heroes, ktorí veterinárny podcast podporujú a vďaka ktorým sa môže jeho kvalita posúvať ďalej a ďalej a vďaka ktorým môže fungovať. Takže moc ďakujem. A pre ostatných z vás budeme sa vidieť budúci týždeň v stredu tu na YouTube, kde sa porozprávame o potravinových alergiách a o tom, ako ich riešiť stravou, respektíve ako ich stravou dostať pod kontrolu. Pokiaľ chcete tento projekt podporiť, tak ho môžete podporiť buď cez platformu Hero, kde ho môžete podporiť finančne a na oplátku získate vymenované bonusové materiály, alebo môžete proste zakliknúť odber a like na tomto videu, pretože to YouTube algoritmus miluje a tým pádom toto video dostanete medzi viac a viac majiteľov zvierat a možno to, že budú vedieť, ako vyzerá torzia žalúdka, zachráni život ich psíkovi. Majte sa pekne, pa pa!